Je rok 2025 a láska už nečaká v kaviarni. Dnes sa loví v digitálnych sieťach, kde každý profil vyzerá buď dokonale, no povrchne, alebo sa tvári, že tam vôbec nie je. Každá správa je ako prechádzka mínovým poľom. Stačí malá chyba a všetko je nenávratne preč. Vítaj v digitálnom svete zoznamovania, kde sa štyria úplne odlišní muži snažia prekonať svoje osobné bariéry a nájsť lásku. Hanblivý introvert bez správnych slov, sebavedomý majster klávesnice s fejkovým imidžom, vtipkár, ktorého humor ženy neznášajú a nevyliečiteľný romantik, ktorý nevie využiť svoje silné stránky. Predstavujem ti svoju novú knihu Štyria v sieti Lov na lásku v digitálnom svete. Ak máš rád komédie s dávkou drámy, o láske, o trapasoch, zostupoch a pádoch, potom je táto kniha presne pre teba. Chceš byť pritom? Podpor vydanie knihy, získaj exkluzívne jej PDF verziu a tvoje meno zažiari priamo vo výtlačku. Klikni na link a poďme spolu loviť lásku.